No ale do objemu, nie do... Že 300 rokov tu boli Turci, nivočili ľudí. 300 rokov. Šumiac vypálili 21. septembra 1585 ráno o 4. 200 Turkov. Nikde Kukanec vypálili a veľa dedín vypálili. Turci 1500 rokov. Ale sa to neučí, to ma mrzí, že mali by sme aj to deti učiť, že pozor, Také dačo bolo. bolo a 300 rokov. No ale stále kto dačo zatají, dačo je nevhodné. Čo je toto za To vec? je do tkania. To je rajtka sa volá, alebo rejtka. A keď tkali, že by sa nesťahovalo platno. Ťaže to držalo akože pokope. A vyrábali muránska keramika. Krásna. Muránska. Ale to takisto pred prvou vojnou. To staré, všetko. No a toto je Šivetice, tie nádoby. Aha, hore To je nádor. Pri Tornali. pri Jelšave, priamo. No, Tornala nebol som ďaleko. Ona trošku... 11. Lebo sa hľadám, tak reko, že... Nenájdeme. Nenájdeme. Áno. Pozri. No tak si ešte nevidel, Davidko, čo? Toto je prekonie, toto bolo 3 oriešky pre popoludnú. Všetko, 2 roky bolo v Čechách. Aha, to keď natáčali ten film. A to viacej filmov. Aj ťapak to mal požičané. A toto je pre krabičky. Čo to je, Davidko? Víš? Všetky remene, všetko som ja kompletizoval ľudia. 1300 metre kože som použil. Nejaký kilometr je to. A ešte u Mikuláš, koža sa aká používala? Či to bolo... Hovedzina. Hovedzina, hej? Hej, a tak to bolo všetko z mlaťačiek. Potom v onom, na píle, Áno. gatri ťahalo. To teraz už všetko elektrika. Alebo ani nie. Tak vidíte, No, tak toto je liatovec, spiežovec. Každý iný. Krásna. Víš? To je zvuk. To je zvuk, ak sa to tu dobre ozýva. To je zvuk. A sú aj náboženské výjavy, Aha. kríže, lebo jeden zvonec, taký čo kríže, sa pripravil na ovce, aby blesky neudrel do stada. To všetko mali, Chrániť malo ako od hromu. všetko mali premyslené bačovia šumiacky. Ja nemôžem celú slovenskú tradíciu, ale naša tradícia, lebo my sme Rusnáci, posledná dedina, tak máme dosť tých tradícií svojich. A kečkemetka je stále najlepší? Kečkemet, ručka kečkemet. To som si zapamätal. Hej. No poď, ideme. A tuto aký fešak ďalší, aha. Zahrať, aha. Hej, tak on je.
Davidko, poď. Poď, No David. hýbaj. On už tak ako keď dedo hrá, poď. Nie, to je nádhera. Aha, pozri. Ujo hrá. Krása. Ja tiež mám aj na ústnych. Krásne. Tiež mám. Čiže, Čomu? takže To je tá krásne. tradícia by sa bola utratila. Toto všetko ste... To vyrobil Martin Graf. Ale tu som mal muzikantov a prišiel taký chlapec a stlačil mi to. Zdravím, nedotýkať, je krehké. A najmä deti, no, tie sú Deti. také Deti chcú všetko vyskúšať, no. rozpučia, no. Ja toto vybabrať sa... Jaro, leto, jesen, zima. Krásne, krásne. Ja tiež trošku To je hrám. zo šupolia, zo šupolia. Pekné. To je vaša. Svoje tieto. Svoj život. Aha, pozri. Pakulka. Vidíš, ako hrá Pakulka. Všetko tu hrá. Krása. Drungla. Javoria, daj mi nám jednom ja. I zdrava, Jevorie, trajero, a moja. No, Zatlieskaj. A takú, čo obaja poznáte. no ale tak jak... Ja neviem, my len také naše staré hráme kaďaky. Pondelok doma, Budem v útorok na jar, pojdem a v stredu z jarmoku vo štvrtok chlapca mi došlo. A v stredu z jarmoku vo štvrtok chlapca mi došlo. Viedok Anička moja
hop, hop, to jeszcze robimy. Výborně. A my máme také pesničky, napríklad taká najnovšia, čo teraz prišla, tak je ono... Náš domov je na brehu Dunaja, tam sa naša mladosť odohrala. Tu my máme porene my všetci, osamatku aj tie naše deti. Tu dnes máme porene my všetci, osamatku aj tie naše deti. Príde chvíľa v živote každého, osrží ťa odveje nad domu, na svoj dom my nezabudneme, vždy sa doňho s láskou navrátime. Na svoj dom my nezabudneme, vždy sa doňho s láskou navrátime. Pěkná pěkná. Som v živote nevedel husle hrať. Naučil som sa. Ohranění, ale že takto vyšívané. No to nie to. Iba jedné na Slovensku. Nemôžu To je nájsť. už starožitnosť riadna. No. Vyrábali to na nemecko-poľských hranicách, daleko pred prvou vojnou, a jedna židovská rodina. Tak to je riadna pamiatka.